Vám všetkým dobre známa Erika Tarkuličová. Čau. Ahoj, Saskia. Čaute. Tak čo, ako dnes? Tak, dobre. Sme na majstrovstve Slovenska, čakáme, čo bude. Prípravy posledné. Ty už si celkom ostrieľaná pretekárka, všakže? No, dá sa tak povedať, teraz už súťažím 5. sezónu. Takže... Nie je to náročné, 5 sezón po sebe? Tak vidím na sebe, že to telo už je také unavenejšie, ale napriek tomu mám taký pocit, že každú prípravu zvládam tak ľahšie. Že tým, že som aj taká ostrieľanejšia, viem, čo na mňa viac funguje a sú aj určite aj plusy a minusy v tomto. Ak máš dnes očakávania, určite sa chceš nominovať na majstrovstvá Európy? No áno, veľmi by som sa chcela nominovať. Toto je také prvoradé a potom to umiestnenie už uvidíme. Je veľa v mojej kategórii je veľa pretekárok, takže necháme to na rozhodcov. Ty si do 1,63 teda? Áno, áno, áno. Najpočetnejšia kategória. Erika, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Budeme ti držať palce. Čau. Ahoj. Čaute. Čau.